Dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže poďme na režimy zníženej spotreby. Na dnešnej hodine si povieme niečo o tom, aké možnosti poskytuje mikropočítač. To bude viac menej pre Atmegu 16, ale to je v podstate skoro jedno. Pozrieme si dátový listku Atmega 328P a povieme si, že ako je možné znížiť spotrebu mikropočítača. Trošku sa tomu pozrieme, ako takáto vec môže fungovať. Ešte predtým, než začneme, chcel by som sa opýtať, máte nejaké otázky ku komunikácii, čo bola minulohodinová téma, minulotýždňová? Myslím, že nie. Nie? Dobre. Tak poďme na režimy zníženej spotreby. Na úvod by som vám chcel povedať takúto vec, čo sa týka mikropočítačov. Pokiaľ mikropočítače... Počkajte chvíľočku. Dobre, prepáčte, už som späť. Takže, pokiaľ mikropočítač beží v režime takom, že je napájaný len zo siete a v podstate vám je úplne jedno, že či berie 1 mA alebo 10 mikroamperov, tak nemusíte riešiť nejaké režimy zníženej spotreby. Pre ilustráciu Atmega 328P pri nejakých tých 16 MHz, tak ako beží to Arduino, tak ona má spotrebu okolo tých 16-20 mA. Ide o to, že ten procesor, pokiaľ neprejde do režimu spánku, tak on stále robí nejakú inštrukciu. Pokiaľ mu aj vydáte prázdnu slúčku, tak v tej prázdnej slúčke sa stále opakuje nejaká testovacia inštrukcia. Keď dáte napríklad len while 1 a nedáte do toho while nič, tak ono sa stále v tom mikropočítači niečo vykonáva. Väčšinou je to buď prázdna inštrukcia, alebo inštrukcia skoku. Čiže prejde jednu inštrukciu, zistí podmienku, skočí, zistí podmienku, skočí a tak ďalej. A táto inštrukcia je stále vykonávaná. Tým pádom dochádza v mikropočítaču ku relatívne veľkej spotrebe energie. Poviete si, že 10-16 mA, možno môže vám to prísť ako pomerne malý prúd, ale nie je. Prečo to robíme? Na úvod máme informáciu o zdrojoch elektrickej energie, ktoré môžeme využiť pri režimoch zníženej spotreby. A väčšinou pri režime zníženej spotreby využívame ako zdroj nie napájanie zo siete, kde vám je to úplne jedno, koľko to berie. Pretože tých 16 mA naozaj nie je veľa v porovnaní s ostatnými súčiastkami a tak ďalej. Ale v prípade, že využívate ako zdroj energie niečo iné, tak už vás tá spotreba začne zaujímať. Niektoré mikropočítače môžu byť napájané nejakým generátorom, napríklad ručným alebo akýmkoľvek, nejakým vibračným alebo točivým, ktorý väčšinou zásobuje alebo nabíja akumulátor alebo kondenzátor a potom z toho ten mikropočítač môže fungovať. Ale väčšina aplikácií pri režimoch zníženej spotreby nemá takýto pohyblivý alebo zdroj energie, ktorý sa vyrába z pohybu.
môže byť mikropočítač teoreticky napájaný z kondenzátora. Poznáme, nejedná sa o klasické kondenzátory, aké bežne si predstavujete na plošnom spoji, také tie valčeky, elektrolytické kondenzátory, ale jedná sa o kondenzátory, ktoré majú kapacitu rádovo od 1 faradu vyššie. Sú to kondenzátory, ktoré sa trošičku už začínajú svojou kapacitou a tak približovať a ostatnými vlastnosťami približovať ku batériám, respektíve ako chemickým zdrojom. Ale stále majú ešte v porovnaní na objem a tak ďalej minimálne 10-krát väčší objem na to, aký by ste potrebovali vytvoriť chemickým zdrojom, čiže akumulátorom. Elektrochemickým akumulátorom. Takže už v dnešnej dobe je možné napájať mikropočítačové systémy kondenzátorom. Jedná sa o špeciálne kondenzátory, rádovo od 1 faradu vyššie, ku ktorým môžete pristupovať podobne ako k batériám. Na rozdiel od klasických chemických zdrojov, ale kondenzátor má lineárnu vybíjaciu charakteristiku. Že pokiaľ z neho odoberiete nejaké napätie, tak tá energia, to napätie ide dole podľa jednoduchej rovnice. Zatiaľ, čo pri elektrochemických zdrojoch je tá situácia iná. Pozrieme sa na elektrochemický zdroj. Nie elektrostatický, ale elektrochemický zdroj. Čo to je? Je to prvok, v ktorom prebieha chemická reakcia. Spravidla je tá chemická reakcia robená jedným prvkom, tým pomerne bežným pre nás, a to je kyslík. Ale pretože v kyslík dokáže oxidovať veľa rôznych iných prvkov, ten druhý prvok musí byť niečo iné. Bude to vodík, ako v prípade palivového článku, alebo je to olovo, nikel, alebo lítium. Čiže jedná sa o presúvanie atómov. Pozor, pri elektrostatických zdrojoch sme nabíjali elektrostatickú energiu. Pri kondenzátoroch vidíte kurzor alebo nie? Vidíme. Vidíte? Dobre. Pri elektrostatických zdrojoch dochádzalo ku hromadeniu elektrostatickej energie. Pri elektrochemických zdrojoch, ako sú tie batérie, čo poznáte, alebo akumulátory vo vašich mobiloch, v autách, tak tam dochádza ku zmene chemickej štruktúry tých elektród. Pozor, dochádza ku zmene chemickej štruktúry tých elektród. Typický príklad môže byť olovený akumulátor, taký, aký máte v aute. V prípade, že je plne nabitý, tak jedna tá elektróda je čisté olovo, a druhá tá elektróda je PbO4. Postupne z tej PbO4 elektródy v prípade vybíjania sa odputávajú atómy kyslíka O2, mení sa chemická štruktúra toho povrchu z PbO4 na PbO2, ten kyslík prechádza elektrolytom toho akumulátora a príde na druhú elektródu, čisto olovenú, kde na povrchu vytvára PbO2. V prípade, že je olovený akumulátor plne vybitý, tak obidve elektródy majú chemický vzorec PbO2. V prípade, že je plne nabitý, jedna elektróda má chemický vzorec Pb, čisté olovo, a druhá elektróda má chemický vzorec PbO4. Nevýhoda takéhoto chemického zdroja je v tom, že ten atóm kyslíka, on odíde z jednoho miesta na tej elektróde, ale on sa už na to isté miesto nikdy nevráti. Ten atóm nemá rozum, nemá pamäť, nemá nič, on nemá adresu spiatočnú. To znamená, že on môže prísť naspäť v prípade, že nabijete znova ten akumulátor na iné miesto. Pozor.
príde ten atóm kyslíka na iné miesto. Tým pádom dochádza ku deformácii tých elektród. V prípade, že vy ten akumulátor nabijete 500 krát, alebo 1000 krát, alebo 2000 krát z plne vybitého na plne nabitý stav, tak tie elektródy majú aj fyzicky iný tvar. Oni môžu sa tváriť ako keby také, že majú na niektorých častiach výstupky a tak ďalej. Tie elektrody majú fyzicky iný tvar. V prípade, že ten akumulátor už neudrží že v prípade, že ten nosník tej elektrody sa už neudrží, tak ten akumulátor môže prísť o časť svojej kapacity. Prípadne sa tá doska môže napríklad v prípade autového akumulátora úplne zlomiť. Jedna z tých katód alebo anód sa môže úplne zlomiť a tým pádom ten akumulátor zrazu má veľký prechodový odpor. To sa vám možno že stalo, že prišli ste niekedy do svojho auta a chceli ste v zime, najčastejšie sa to stáva v zime, keď ten akumulátor je najviac vyťažený a keď je najviac stresovaný tým prostredím, tak sa môže stať, že vy prídete do auta, otočíte kľúčikom, kontrolky sa vám zážnú, niektoré, ventilátor sa vám pomaličky rozbehne, už niektorí tušia, že už asi nebude dobre. A keď chcete naštartovať, tak pri pripojení toho solenoidného ventilu, solenoidného priťahovača štartera, celá elektronika zhasne. Pretože akumulátor má namiesto 12 V 10 V a namiesto 0,01 ohmu má 1-2 ohmy. Čiže akumulátor je úplne zničený. Respektíve jeden jeho článok, ale s tým už vy veľa nenarobíte. Môžete ho dať do nejakého zberného dvora a môžete si kúpiť druhý. Toto je elektrochemický zdroj. Čiže ešte raz, elektrostatický zdroj, kondenzátor, môžeme ľubovoľný počet krát nabiť a vybiť. Elektrochemický zdroj nemôžeme ľubovoľne veľký počet krát nabiť a vybiť. Tá životnosť tá je okolo tých 5 rokov tých chemických zdrojov a ten počet cyklov je rádovo v stovkách. Možno ste zažili, že vám skolaboval akumulátor aj v mobile alebo v nejakom inom zariadení. Rozumiete tomu? Máte takéto skúsenosti niekto? Skolabovala niekomu v zime batéria na mobile alebo v aute? Hej. Takže viete, o čom hovoríme. Čiže ešte raz, elektrostatický zdroj, kondenzátor. Malá hustota energie v porovnaní s elektrochemickým zdrojom. Elektrochemický zdroj. Jedná sa o zdroj, v ktorom nemôžete nekonečne krát nabiť a vybiť ten priestor. Pretože dochádza ku deformácii elektród a časom stráca vlastnosti. Poďme si o tom povedať. Trošku viacej. Teplo a zdroje energie. Teplo vám znižuje životnosť najmä kondenzátorov. V prípade, možno ste si všimli, keď ste robili nejakú elektroniku, že keď objednávate elektrolytické kondenzátory, elektrolytický kondenzátor je pomerne háklivá súčiastka na stárnutie a na teplo, tak oni sa vás najskôr v tom e-shope si zaklikujete, že či chcete kondenzátor do 80 stupňov, do 105 stupňov alebo do 120 stupňov. Takisto ten kondenzátor elektrolytický, on trpí
príliš nízkou a príliš vysokou teplotou. Pri príliš nízkej teplote ten elektrolytický kondenzátor sa správa, ako keby mal menšiu kapacitu. To znamená, že vy keď si kúpite kondenzátor elektrolytický napríklad 100 mikrofaradov a ponoríte ho do tekutého dusíka, tak nemôžete čakať, že bude mať tých 100 mikrofaradov. On bude mať rádovo v nanofaradoch kapacitu, až mikrofarad. Pozor na to. Možno si myslíte, že je to volovina, že proste je to extrém ten tekutý dusík. Ale v prípade, že robíte zariadenie, ktoré pracuje v trošku zložitejších podmienkach, už len si zoberte normálne lietadlo vo výške 11 km. Atmosféra tam má teraz momentálne možno, že okolo minus 50 stupňov Celzia. A to nemusíte ísť všade nad nami. Čiže keď sa konštruuje nejaká takáto vec, tak musíte na to prihliadať. To je chlad. Teplo a kondenzátor elektrolytický je zase zle. V prípade, že umiestnite elektrolytický kondenzátor do teplého nejakého prostredia, kde sa niečo ohrieva, nad krb, nad radiátorku, chladiču výkonového tranzistora, ku výkonovému odporu a podobne, tak musíte počítať s tým, že tá životnosť kondenzátora bude rapidne klesať. Dochádza tam ku vysušovaniu toho priestoru medzi elektrodami a klesá jednak kapacita a jednak kvalita tohoto prvku. Nehovoriac o tom, že ten kondenzátor že môže úplne stratiť svoje vlastnosti. Poznáte, možno, že áno, možno, že nie. Keď sa kondenzátor naduje, tak úplne je zničený. V prípade, že používame elektrochemické zdroje, tak tí majú nejaký svoj vnútorný odpor, s tým treba tiež počítať. O tých ostatných zdrojoch si povieme trošičku neskôr. Čo sa týka životnosti zdrojov elektrickej energie, termoelektrické zdroje, čiže peltierové články a kondenzátory okrem elektrolytických majú teoreticky neobmedzenú životnosť. Elektrochemické zdroje majú obmedzený počet cyklov nabití a vybití. Tie maximálne hodnoty tých elektrochemických zdrojov sú od 5 do 15 rokov. Tých 15 rokov pri elektrochemickom zdroji považujem za extrém. Väčšinou vy máte skúsenosť, že ten elektrochemický zdroj vydrží 2 až 5 rokov. Fotovoltaické zdroje, kde slnečné žiarenie degraduje článok. Ide o to, že zo slnka, ktorému je ten fotovoltaický panel samozrejme vystavený, lebo chceme, aby na ňo to slnko svietilo, ide aj ultrafialové žiarenie, ktoré s určitou pravdepodobnosťou prejde cez atmosféru, inak by ste sa neopálili v lete. A spôsobuje to, že postupne degraduje ten článok. Typický príklad, že po 10 rokov vám o 10% klesne účinnosť toho článku. To znamená, že keď máte článok, ktorý dáva 30 V a 30 A, tak po 10 rokoch už z neho síce máte tých 30 V, ale len 27 A. To je fotovoltaický zdroj. Potom sú ešte nukleárne zdroje. Tie nukleárne zdroje sa používajú najmä pre vesmírne projekty, ale už teraz sa začína uvažovať nad tým, že sa idú používať nukleárne zdroje aj do klasických mikropočítačových zariadení. Typický príklad použitia nukleárneho zdroja. Aby ste si nemysleli, že nukleárny zdroj, ktorý
s ktorým sa môžete vy stretnúť osobne, že bude vám napájať mobil 15 rokov a že ten mobil vám pôjde a nebudete ho musieť vôbec dávať do zasúky a tak ďalej. To, keby ste mali takýto zdroj, tak by ste pri ňom za 1 sekundu zomreli. Nukleárny zdroj má typicky taká nukleárna maličká batéria do plošného spoja, ktorá sa možno že aj dá kúpiť, tak má prúd radovo v nanoampéroch. Jedná sa o zapuzdrenú vec, ktorá žiari ešte menej ako hlásič požiaru. Má to formu buď integrovaného obvodu, alebo zapuzdreného nejakého kovového zdroja, na ktorom máte zapuzdreného kovového obalu, na ktorom máte varovanie, že vo vnútri sa nachádza radioizotop. A takýto zdroj vám funguje povedzme 20-30 rokov, ale ten výkon je rádovo povedzme 1 V a 100 nanoampérov. Takže nemyslíte hneď na nejaký extrémny zdroj nukleárnej energie. Takéto zdroje sa dajú kúpiť aj do plošného spoja. Dajú sa použiť napríklad na zálohovanie pamäte. Že keď chcete zachovať niečo v rámke alebo zachovať chod nejakých hodín, tak na to sa dá použiť aj nukleárny zdroj. Tie nukleárne zdroje, ktoré majú veľký výkon, radovo v stovkách watov alebo v desiatkách, také sa používajú pomerne len vo vesmírnom programe. Typicky je to napríklad pohon na Marse toho vozidla Curiosity a podobne. Kedysi bol, koncom 60. rokov bol lunochod a potom v 90. rokoch boli ostatné Marsové rovery, ktoré tiež používali ako zdroj nukleárnu energiu. Ale treba podotknúť, že ku tomu sa ľudia nikdy v živote nedostanú. Keď sa zakladá do tej nosnej rakety, tak oni do ňoho naložia to palivo špeciálnym manipulátorom, aby sa neožiaril ten operátor. Tá raketa s tým odštartuje a potom to už nikto nikdy nestretne. Teda jedine, že by ste sa išli pozrieť na Mesiac alebo na Mars, čož nepredpokladám. Poďme na chemický článok, ktorým sa viacej budeme venovať. Chemický článok sa skladá z ideálnej batérie a vnútorného odporu. Ten ideálny zdroj, ten ideálny napäťový zdroj nemá žiaden vnútorný odpor. A potom je tam nejaký vnútorný odpor, ktorý sa odtiaľ samozrejme nedá dať preč. Podľa toho, aká je prúdová zaťažiteľnosť toho článku, taká je malá hodnota toho vnútorného odporu. Tu som vám vytiahol graf litium polymerovej batérie, ako sa správa v prípade, že sa pohnete od tých 25 stupňov Celzia niekam inam. Všimnite si jednu vec. Tá batéria má deklarovanú kapacitu 500 mAh. Čo to je? Je to kapacita od plne nabitého stavu až po tento ohyb. Všimnite si, že tu nás sa tá lineárna charakteristika začína meniť na prudko začína klesať, tá kapacita. Tento zvyšok tej energie sa takmer nedá využiť z toho akumulátora. Z litium polymerového určite nie, pretože by ste ho úplne zničili. On má v sebe vnútorný ochranný obvod, ktorý mu nedovoluje ísť pod určité napätie. A teraz sa pozrite, že čo sa deje, keď tú batériu začnete ochladzovať. Tu nám vidíte, že po ten ohyb už máte len 300 mAh. A kleslo vám napätie o nejakého 0,3 V. A to je už len 0 stupňov. Pokiaľ tú batériu podchladíte na minus 10 stupňov, tak kapacita je podobná ako pri tej nule,
ale to napätie je ešte o ďalšieho 0,3 V menšie. Alebo 0,2 V menšie. A v prípade, že tá batéria má minus 20 stupňov, tak má už len menej ako polovičnú kapacitu. Zapamätajte si to. Nevystavujte tie akumulátory prílišnému chladu. V prípade, že tá batéria takzvané zmrzne, to znamená, že vybitá a klesne vonkajšia teplota napríklad na minus 10, minus 15 stupňov Celzia, tak sa s tým môžete rozlúčiť s tým zdrojom. Ten zdroj už neobnovíte. Obnovíte ho a bude mať menšie napätie, menšiu kapacitu a tak ďalej. Bude s tým problém. Takáto teplotná charakteristika je klesajúca u všetkých zdrojov okrem palivových článkov. Čiže tam, kde máme ten elektrolyt medzi tými elektrodami, tak tam máme klesajúce napätie a máme klesajúcu kapacitu s klesajúcou teplotou. To je aj taký návod, že keď chcete nejaké zariadenie odstaviť od zdroja elektrickej energie, typický príklad môže byť taká hlúposť ako zneškodňovanie bomby alebo niečoho takého, tak v prípade, že vylejete na tento chemický zdroj tekutý dusík, tak to napätie na ňom úplne klesne. Takže nedokáže nič pohnúť. Otázky? Pýtajte sa. Pýtajte sa. Asi je všetko jasné. Všetko je jasné. Dobre. U tohoto grafu sa pozastavíme. Pozrite sa, napätie toho litium polymerového článku ide od nejakého 4,3 V možno až po nejakého 3,2 V. V prípade, že napájate niečo z takéhoto zdroja, tak buď máte takýto rozsah napájacieho napätia mikropočítača, čiže od tých 5 alebo od tých 4,5 po 3 V, to zhruba na Atmege 328P sedí, že môže byť napájaná z jedného článku, ale v prípade, že tam potrebujete toho viacej, že potrebujete aj 12 V, tak v prípade, že máte 12 V, potrebujete 12 V, tak buď zapojíte 3 tieto články do série, alebo zapojíte 4 do série a dáte tam znižovací stabilizátor, alebo alebo tam dáte zvyšovací menič. Jednoznačne musíte s tým napätím niečo urobiť. Nemôžete to pripojiť len tak, pretože na 12V trojčlánku je to napätie od tých nejakých 13 V až po nejakých zhruba 9 V. Takže pokiaľ vám ten rozsah nevyhovuje, tak musíte použiť buď stabilizátor napätia alebo DC-DC menič. To je len tak, že to napätie nie je vždy konštantné. U NIMH batérií tam máte to napätie od nejakého 1,4 zhruba až po 1,1 V. Podľa toho, koľko ich dáte do série, tak môžete mať napríklad od 15 do 11 V na takom 10 článku NIMH. Takže treba na to dávať pozor, či vám ten napäťový rozsah vyhovuje. Ak nie, musíte použiť stabilizátor napätia. Spotreba stabilizátora napätia. Čo nás zaujíma v prípade stabilizátora napätia? Predstavte si, že niekto vás poverí úlohou skonštruovať zariadenie, ktoré je napájané z 2 tužkových batérií. A teraz už začnete
veľmi, veľmi dobre rozmýšľať, že ako to idete konštruovať. Pretože viete, že tie batérie v tom majú vydržať čo najdlhšie. Aký tam dám stabilizátor napätia? Keby ste tam dali klasickú 7805 ako stabilizátor 5V, tak by ste to úplne zabili. Pretože ten samotný stabilizátor napätia ešte ste nič neurobili a už by vám po 2 dňoch vytrieskal úplne všetko. A každý druhý deň meniť batérie v niečom není akože žiadna sláva. LM317 je na tom trošku lepšie, ale stále to nie je bohvie čo. LM317 vy môžete dať aj do takého režimu, že ten napäťový delič zvolíte z väčších odporov a tým pádom prídete na nejaký 1-2 mA. A to stále nie je nejaké bohvie čo. Keď budete pozerať stabilizátory napätia pre batériami napájané aplikácie, pozrite si tzv. LDO stabilizátory, to je označenie Low Dropout. To sú stabilizátory, ktoré vyžadujú nízky prebytok napätia. Ale typicky tieto stabilizátory majú aj nižší kľudový prúd. Current, ten kľudový prúd. Väčšinou stabilizátory, ktoré majú maličký kľudový prúd, majú aj malý výstupný prúd. Nikdy nenájdete stabilizátor, ktorý by mal 10 mikroamperov kľudový prúd a 2 ampere maximálny prúd. Taký neexistuje. Musíte sa zmieriť s tým, v prípade, že vám to nevyhovuje, tak musíte tam umiestniť ešte jeden stabilizátor napätia, ktorý je výkonový, ktorý je spínaný napríklad relátkom alebo nejakým tranzistorom. Možno si poviete, že relé, že fuj, že veľká spotreba, cievka a tak ďalej. Ale v prípade, že použijete bistabilné relé, to znamená relé, ktoré jednou cievkou zapnete a druhou cievkou vypnete, alebo relé, ktoré jednou polaritou cievky zapnete a opačnou polaritou vypnete, tak to relé má počas zapnutia a vypnutia nulový prúd. Iba na ten prechod použijete nejaký určitý prúd, určitý čas. Takže aj toto sa dá použiť, takýto prvok. Ja som použil v jednej aplikácii tento LT1521. Celkom sa mi osvedčil a pomerne dlho to vydržal. Potrebovali sme mesiac kapacitu a mali sme ju. Poďme ďalej. Spotreba vnútorných obvodov mikropočítača. Teraz sa už nebavíme o tom, že žerie niečo okolo mikropočítača prúd, že ako sme ho vyrobili, že to máme, ale teraz sa bavíme o tom, že čo vo vnútri toho mikropočítača žerie energiu. Poďme postupne. Jednak ju žerú 3 veci, ktoré vyžadujú určitú napäťovú referenciu. A to je AD prevodník, analogový komparátor a vnútorné referenčné napätie. Potom tam máme brownout detektor, watchdog, JTAG a nevyužité porty. Ku tomu si všetko povieme. Čo je to AD prevodník? AD prevodník sme ešte nepreberali, ale jedná sa o zariadenie, ktoré nám prevádza vstupné napätie na digitálnu hodnotu. A od začiatku, keď zobudíte mikropočítač, tak ten AD prevodník je zakázaný. Čiže keď vy si ho náhodou zapnete, tak pokiaľ chcete prejsť do režimu zníženej spotreby, tak predtým, než prechádzate do režimu zníženej spotreby, ho musíte vypnúť. Pokiaľ ho nepoužívate, tak ho to necháte tak. Nemusíte nič robiť. Analogový komparátor je od začiatku povolený. To znamená, že to jeho referenčné napätie niečo žerie. Na to, aby sme ho vypli, tak musíte dať jednotku na bit ACD, Analog Comparator Disable, v registri ACSR. Musíte ho zakázať. Brownout detektor. Čo je to brownout detektor?
Brownout je zariadenie v mikropočítači, ktoré zabraňuje, aby sa jednotlivé prvky mikropočítača rozbehli pri nejakej úrovni napájacieho napätia. On drží ten mikropočítač v stave, že sa nepoužíva, až kým to napätie nie je určitý čas stabilné. Vy si teraz myslíte, že keď cvaknem vypínačom, tak v tom okamihu je na ňom pekné napájacie napätie a tak ďalej. To nie je pravda. Keď sa cvakne vypínačom, tak dochádza ku prechodovému javu medzi kontaktami a postupne začína sa nabíjať stabilizačný kondenzátor mikropočítača. On sa nabíja možno milisekundu, ale milisekunda znamená 16 000 operácií mikropočítača. Takže treba na toto myslieť a v prípade, že chceme stabilnú operáciu toho mikropočítača, tak brownout detektor by ste mali mať povolený. V prípade, že nie, tak ho zakážete pomocou bot enable poistky. Keď to zakážete, tak je vypnutý ten brownout detektor. Brownout detektor je ešte raz zariadenie, ktoré zabraňuje mikropočítaču ísť v napäťovo zlom režime pre celú súčiastku. Môžeme si to aj ukázať. Neviem, či to budem mať tu na. Ja mám pripojiť mikropočítač, aby ste videli, že ako sa nastavujú poistky. Takže, počujete ma? Áno, počujeme. My tu máme napísané, že brownout detector at level takýto. Môžeme si zapnúť, že 4 V, 2,7 V, alebo ho môžeme vypnúť. To je úplne nízkourovňové nastavenie mikropočítača. Tým sa nastavuje ten boot, bootloader a podobne.
pokiaľ by som si dal Atmegu 16 datasheet, lebo tam mám Megu 16. Ja by som ho mal mať aj niekde na ploche. To nie je Mega 16. Tu nám máte vysvetlený ten brownout detektor. V prípade, že napájacie napätie mikropočítača klesne pod určitú definovanú úroveň a znova nabehne, tak on ešte chvíľu čaká a potom vygeneruje, potom uvoľní ten reset, aby mohol mikropočítač znova nabehnúť. Kde je tá boden poistka? To je bit číslo 6. A ten máme... Fuse low byte. Takže to je... Takže to je tretí bit tej hornej časti toho low fuse. A keď sa pozriem, tak to je bit číslo 6 a ten má hodnotu 8. Takže teraz je tam 6 a 6 je tento a tento. Takže dám na miesto 6, 2. Sa pozriem, tak je tu brownout detection enabled. Aha, to sa takto robí. Hej, áno, prepáčte. Takže teraz je zakázaný ten bod a teraz keď ho začiarknem, že je povolený, tak teraz som ho povolil. Tu je teraz 24. Dobre, takže ho znova zakážem. Dobre. Takže takýmto spôsobom
sa dá ten bod zakázať. Dobre, vnútorné referenčné napätie. To je nejaký napäťový delič, ktorý je vo vnútri toho mikropočítača. Ten je aktívny, ak je aktívny jeden z týchto modulov. Analogový komparátor, AD prevodník alebo brownout detektor. V prípade, že chcete prejsť do režimu zníženej spotreby, tak musíte všetky tieto tri veci zakázať. Musíte zakázať brownout detektor a AD prevodník. Analogový komparátor, pardon. Ak ste povolili AD prevodník, tak musíte zakázať aj ten. V prípade, že v režime zníženej spotreby niektoré z tých vecí potrebujete, okrem brownout detektora, ktorý sa nedá meniť za pochodu, tak čiže buď analogový komparátor alebo AD prevodník, tak musíte tie veci povoliť, počkať určitý čas, použiť ich a potom ich zakázať. Čiže po štarte to potrebuje nejaký čas, povedzme, že ja neviem, 10 milisekúnd na to, aby sa ustabilizovalo to napätie vo vnútri mikropočítača a potom, aby ste využili tú vnútornú referenciu. Čiže ak je jeden z týchto troch aktívny, tak nemôžete čakať od neho príliš nízku spotrebu. Vždy to bude žrať nejaký ten miliampere. Poďme na Watchdog timer. My Watchdog sme nepoužívali, ale v prípade, že by ste ho používali, tak on sa nedá vypnúť len tak, že poviete Watchdogu, že prestaň, on neprestane. V prípade, že chcete vypnúť Watchdog, tak musíte to urobiť v dvoch po sebe idúcich cykloch mikropočítača. Prvé, čo musíte urobiť, je, že do Watchdog Control Register VDDCR dáte na jednotku bity Watchdog Turn Off Enable, to je tento bit, a jednotku dáte na Watchdog Enable. Čiže v jednom kroku ako keby zapnete Watchdog a dáte mu, on aj keď beží, tak musíte dať jednotku na Watchdog Enable. To je taká poistka. V prípade, že to dáte, ten Watchdog Turn Off Enable je ako keby nejaká záklopka tlačítka, ktorú vy musíte zdvihnúť, aby ste niečo mohli stlačiť. Predstavte si to takto. V prípade, že vy tú záklopku toho tlačítka nezdvihnete, tak môžete dať hocičo na Watchdog Enable a ten Watchdog pobeží ďalej. Čiže v jednom strojovom cykle dám na Watchdog Control Register jednotku na Watchdog Turn Off Enable a jednotku na Watchdog Enable. A v druhom hneď v nasledujúcom cykle dáte logickú nulu na Watchdog Enable. Čiže ako keby v tomto ste odklopili tú krytku od vypnutia a v tomto to vypnete. Predstavte si to tak. Watchdog je príliš dôležité zariadenie na to, aby sa dalo hociakým bitom len tak zo srandy zapnúť a vypnúť. Preto je toto riadené dvojstupňovo, aby každý vedel, čo robí. Watchdog žerie energiu. Vy ho musíte dať preč. JTAG. JTAG je programovacie rozhranie priameho prístupu do pamäte, ktoré má mikropočítač hneď po zakúpení zapnuté. Takže vy ten JTAG vždy musíte zrušiť. A to sa dá spraviť tromi spôsobmi. Ten prvý je, že dáte, zakážete on-chip debug, to je OCD, on-chip debug enable poistku. Druhý spôsob je, že zakážete JTAG enable poistku a tretí spôsob je, že v MCU CSR registri dáte jednotku na JTAG disable. JTAG je priamy prístup do pamäte. Vy pomocou toho môžete programovať mikropočítač, ale vy si môžete aj priamo pozerať, že čo si on myslí v rámke, keď beží. Ja som toto rozhranie nepoužíval na takúto funkcionalitu,
raz v živote som programoval cez JTAG mikropočítač, ale myslíte na to, že mikropočítače majú JTAG a že vy ho musíte zakázať na to, aby ste prešli do režimu zníženej spotreby. Poďme ďalej. IO porty. Dôležitá vec. Ak sú vstupy, aktivujte na nich pull-up alebo pripojte na nejakú logickú úroveň. Nikdy v živote nenechávajte v prípade, že chcete prejsť na režim zníženej spotreby, vstupné nožičky ako nezapojené. To nesmiete urobiť. Prečo? Pretože CMOS-ový obvod má spotrebu elektrickej energie podľa toho, aké má vstupné napätie. Keď sa náhodou trafíte do rozhodovacej úrovne, tak on má strašne veľkú spotrebu. Čiže na tom porte, kde si on myslí, že má 2,5 V, ale pritom tá nožička nemusí byť zapojená, tak tá nožička má veľký odber toho vstupného obvodu. Čiže ešte raz, myslíte na to, že keď máte nejaký vstup, buď aktivujete pull-up, alebo ho pripojíte na logickú úroveň. Nikdy nenechávajte nezapojené vstupy. Ak sú výstupy, zamedzte akýmkoľvek prúdom. To sa povie veľmi jednoducho, ale na to vy musíte poznať celé zapojenie mikropočítača dookola, jeho displeje, jeho ledky a tak ďalej, odpory pri tlačítkach. Všetko musíte zamedziť a konštruovať tak, aby tade netiekol prúd. Dobre? Myslíte na to. Vždy pri tomto si predstavíte celú schému a pozriete si, čo je na ktorú nožičku pripojené a na akej je logickej úrovni. Rozumieme tomu? Jo. Áno. Poďme ďalej. Komunikačné rozhranie. V prípade, že používate nejaké komunikačné rozhranie, všetky okrem zdroja wake-up vypnete. Keď idete do režimu zníženej spotreby, tak sa vypína všetko. I2C, SPI, všetko sa vypína. Proste nič okrem wake-up zdroja nenechávate zapnuté. Myslíte na jednu zaujímavú vec, a to je to, že ktorá mňa raz vypiekla, keď som konštruoval takéto zariadenie, že TX, čiže vysielač sériového portu, je v úplne kľudovom stave v logickej jednotke. A vy aj môžete ufakliť napájanie nasledujúcemu modulu, ale on je cez tú ochrannú diodu, ktorú som vám na minulej hodine spomínal, napájaný cez RX svoj vstup. Myslíte na to. Čiže keď nepotrebujem vysielač sériového portu, tak vypnúť ho pomocou TXN bitu v registri, že TXN dáte do nuly, vtedy sa tá nožička správa ako PD0 alebo PD1, to je jedno, neviem, ktorá z nich. A tú nožičku dáte do logickej nuly, že dáte na port D, dáte 0. Rozumiete mi? Čiže ešte raz. Komunikačné rozhranie môže byť v kľudovom stave v logickej jednotke. A často spravidla aj je. Myslíte na to. Dobre? Áno. Poďme ďalej. Timer counter. Všetky timer counter, ktoré nepoužívate, tak stopnete. V prípade, že chcete mať ako zdroj wake-up, povedzme timer 2, tak timer 0, timer 1 zastavíte. Dobre? Musíte dať tú stopku na clock select bity. Čiže musíte ho uviesť do úrovne stop. Každý timer, ktorý nepoužívate v režime spánku. Prerušenie. Zakázať všetky nepoužívané prerušenia. Pri režime spánku je veľmi častá vec, že vy používate len jedno, maximálne 2 prerušenia. Nikdy nie je viacej. Nenechávajte ich pozapínané. Všetky sa poctivo povypínajú.
prerušenia sa skoro všetky, čo sa nepoužívajú ako zdroj wake-upu, sa zakážu. A pozrieme sa na sleep režimy. Aké máme možnosti sleep režimov? Pozrieme si datasheet Atmegi 328 Pčka. Dobre. Dobre. Toto máme režimy Atmegi 328 Pčka. Aké máme možnosti? Môžeme ísť do režimu idle. Čo máme aktívne? Máme vypnutú výpočtovú jednotku. Máme vypnutú pamäť programu. Máme zapnuté vstupy, výstupy. Máme zapnutý AD prevodník. A clock asi znamená, že máme zapnutý timer 2. Oscilátory. Hlavné hodiny sú ešte, že idú. Timere idú len timer 2 v idle režime. A máme povolené prerušenia na interrupt vonkajší. Máme povolené, čiže ho môžu zobudiť. Máme i20, prerušenie povolené, timer 2 a tak ďalej. Store program memory, EEPROM ready, čiže prístup do pamäte. EEPROMky alebo pamäte programu. Máme wake-up na AD, analogovo-digitálnom prevodníku, Watchdogu a ostatných. Keď si zoberieme, ja som používal buď Power Down alebo Power Save režim a v tom režime je povolený iba Power Save som povedal, Power Save som používal a tam je povolený len timer 2. Toto je taký dobrý režim, keď chcete robiť hodiny. Keď chcete zariadenie, ktoré si len po 1 sekunde zvyšuje nejaký register, tak použijete tento mód. Power Save. A potom máme nejaké ďalšie, standby, extended standby a tak ďalej. ADC noise reduction je to, že vy vypnete jadro mikropočítača a urobíte AD prevod. Tým ten AD prevod je menej rušený, pretože keď nebeží to jadro, keď ho nič neotravuje, žiadne iné veci, tak on dokáže čistejšie previesť analogovú hodnotu na digitálnu. Bez toho, aby dochádzalo ku nejakým prúdovým píkom a aby bol niečím tým takto rušený ten AD prevodník. Dobre, pozrieme si, že napríklad tento Power Save ideme použiť. Pozrieme si, tu máme také, že časť, že Electrical Characteristics. A teraz si pozrieme, že odtiaľto a Power Save. Save, pardon, prepáčte.
Pokiaľ chcete vedieť, že akú má spotrebu ten mikropočítač, tak sa musíte dopatrať ku Electrical Characteristics a Active Supply Current je na úrovni, keď máte 5 V, tak je to nejakých 11 mA. Tu máme, že koľko to berie. Pri Power Down móde nám ten mikropočítač berie pri 5 V a zakázanom watchdogu 60 mikroamperov a 40 mikroamperov pri 3 V. Chcem vás upozorniť na 3V napájanie. Tu nám máte takýto graf. Toto máte, že Safe Operating Area. Pokiaľ vy by ste chceli ho dať na 2,7 V napájanie a 16 MHz kryštál, tak to neurobte. Lebo to je mimo toho Safe Operating. Jemu sa nemusí urobiť, dodržať 100% tie veci. Takže pozor na to. Keď idete s tým mikropočítačom na 16 MHz, mal by mať 4,5 V napájanie. Ten Power Down a Power Save je pomerne podobný. Takže pokiaľ si pozriete Power Down Supply Current, tak pri 3V napájaní je to okolo 5 mikroamperov. V prípade, že máte zakázaný watchdog, tu navidíte tú spotrebu, že keď je zakázaný, tak to máme na úrovni zhruba 1 mikroampera a keď máme povolený watchdog, je to 5 mikroamperov. No vám to príde smiešne, že sa tu hráme na mikroampere, ale tých 5 alebo 10 mikroamperov rozhoduje, či tie baterky vydržia pol roka alebo rok, ktorými je to napájané. Takže pozor na to. Poďme ďalej. Nastavenie toho módu, či chcete Power Down, alebo Power Save, alebo aký, ten sa nastavuje v MCUC registri, neviem, ako je to v 328P, to si môžeme pozrieť. Aj si to pozrieme. Sleep Mode Control Register. Čiže je to register SMCR. To je iné voči prezentácii, ktorá je robená pre Atmegu 16. To nevadí, to je podobné. Tu máme 3 bity na Sleep Mode a tu nás si nastavíme, že ktorý chceme. A potom si čiže nastavíme si najskôr mód, aký chceme. Ten mód sa dá nastaviť hocikedy v programe. To nie je kritické a ten mód sa dá
raz keď si nastavíte, tak on už taký zostane. To už sa s tým nič nerobí. Poďme na ďalšiu inštrukciu. A toto je príklad kódu. Tu nám vidíme, že ako som postupoval, keď som chcel prejsť do režimu zníženej spotreby. Najskôr som si v analogový komparátor vypol. Potom som si všetky vstupy a výstupy nastavil paradoxne ako výstupy. Prečo? Lebo výstup, pokiaľ je nezapojený, tak berie menší prúd ako vstup, keď je nezapojený. Dobre? Myslíte na to. Samozrejme, že nesmiete nožičku pripojiť na ground a potom jej dať logickú jednotku. To by ste úplne všetko zabili. To by sa mikropočítač strašne hrial a mohol by sa poškodiť. Takže nezapojené nožičky som si nastavil ako výstupy. Pozor. Nastavil som si mód. Potom v tom SMCR registri pre Atmegu 328P si dáte do logickej jednotky bit sleep enable. Toto je ten bit sleep enable. Pozor na to. A čo sa tu napíše? To je bot sleep enable. Aha, sleep enable. Áno, to je tu nám máte napísané, že pre 328P čo platí. Musí byť zapísaný do logickej jednotky bot sleep na vypnutie brown a detektora počas spánku. Čiže 328P ponúka programové riadenie toho bodu, čiže ešte lepšie. Bot's bit is controlled by a timed sequence. To znamená, že je časovanou sekvenciou uvádzaný. Je riadený časovanou sekvenciou. V prípade, že to nedodržíte, tak ten sleep enable on sa vymaže. Prepáčte, tu máme sleep enable. Ale pre neho platí to isté. Must be written to logic 1 to make enter a sleep mode when the sleep instruction is executed. It's recommended to write the sleep enable just before execution. To znamená, že musíte, mali by ste tesne pred tým sleepom povoliť ten sleep. Ten bot sleep, ten sa zapína trochu inak. Ten sleep normálny, ten sa zapína tak, že dáte jednotku na sleep enable a potom exekujete inštrukciu sleep. Bot sleep sa zapína trochu inak, to si treba prečítať toto. Tam je zase bot sleep enable treba do logickej jednotky a potom následne v ďalšom strojovom cykle treba dať bot sleep. Sa pozrieme na prezentáciu. Čiže to je sleep enable. Posledná vykonávaná inštrukcia je assemblerová inštrukcia, ktorá nemá iný preklad a volá sa, že sleep. To je posledná inštrukcia, ktorá sa vykoná. Vtedy ten mikropočítač si odpojí jadro, odpojí si všetky nepoužívané veci a prejde do toho režimu, kde berie len tých 5 mikroamperov, respektíve 1 mikroamper. Čiže už ďalšia inštrukcia sa nevykoná. Ďalšia inštrukcia je zobudenie z prerušenia.
keď príde prerušenie od timera alebo od sériového portu alebo vonkajšie, alebo aké si nastavíte, tak vtedy sa vykoná obsluha prerušenia. Hej? Čiže to je režim spánku. Pozrieme si. Čiže to je programový kód. Tu nám máme zase pre Atmegu 16 je to zase podobné. Pre Active sme povedali, že to bolo nejakých 12 mA, tu je to ešte viacej. Pre nižšie frekvencie, toto je zaujímavý graf, pre nižšie frekvencie okolo 1 MHz je tá spotreba v miliamperoch okolo 1,5 mA. Čiže pozor na to. Vy keď mu znížite kryštál z 16 MHz na 1 MHz, tak v tom normálnom režime neberie 12 mA, ale len 1,5 alebo 1,2 mA. To je zaujímavé. Zase môžete znížiť spotrebu tým, že neženiete ten mikropočítač do šialených čísel výkonových. Idle režim. Tam je stále tá spotreba ešte veľká. Pri 5 V napájaní a 16 MHz je to stále ešte len tých 6 mA, to je strašne veľa. Power down, to už sa blížime ku našej spotrebe energie. Tá spotreba je pri power down okolo 1,2 mikroampera. A toto je ten power save režim, ktorý som nenašiel v tom 328 datasheete, ale ten tam bol na úrovni okolo medzi 1 a 5 mikroampermi. Tu je na úrovni nejakých 10 mikroamperov. Takže toto je celkom dobré. Tu máme standby spotrebu, tá je ešte veľká. Počkajte, nie je veľká, tá je 20 mikroamperov, 30. Aj tak je to dosť. Voči 5 až 10 mikroamperov. Dobre. V prípade, že chcete vyrátať spotrebu mikropočítača v tom režime, tak si zrátate, že aký dlhý čas je v režime spánku a aký dlhý čas je v aktívnom režime. Ten mikropočítač on z času na čas do toho aktívneho režimu tak či tak prejde. To nie je idea, aby bol stále v tom režime spánku. Taký mikropočítač nemá význam. Že keď stlačí tlačítko, tak nič neurobí. Ten mikropočítač, on musí prejsť z toho režimu spánku niekedy preč. Vtedy sa zobudí, zareaguje na váš podnet a zase prejde do toho režimu spánku. Dôležité je, aký dlhý čas, napríklad z dňa, alebo aký dlhý čas po sebe, je v režime spánku voči aktívnej spotrebe. Väčšinou je to tak, že ten režim spánku voči aktívnej spotrebe je niekoľko tisíckrát dlhší, takže tá spotreba z tých batérií je zhruba na úrovni toho režimu spánku. Preto vy sa snažíte, aby ten režim spánku mal čo najnižšiu spotrebu. Čiže nepoužívame ten idle režim, ale power down alebo power save. Pýtajte sa. Zrátame si príklad. Akú kapacitu majú tužkové baterky? Ačka. Haló? To majú tak stovky miliamper. Povedzme, že 2 Ah. 2000 sú články, alebo niekedy sú aj väčšie, nie? Tie malé, tie trojačkové, tie sú okolo 1 Ah a normálne dvojačkové, tie tužkové baterky sú okolo 2 Ah. Môžete mať aj 3 Ah možno, neviem. Povedzme, že majú 2 Ah.
Pri 16 mikroamperoch, ktoré som nameral na svojom zariadení, keď 2 amperhodiny vydelíme 16 mikroampermi, tak nám vyjde, že v tom idle režime to vydrží nejakých 125 000 hodín. To je toľkoto. Počkajte. Neviem, či to rátam teraz dobre. Ešte raz. Povedzme, že majú 2000 mAh tie články. A teraz povedzme, že majú 2 Ah deleno. Toto je 1 mA, toto je, by bolo 160 mikroamperov. Hej. Dobre rátam. Akurát, že som do toho nezarátal tú spotrebu v tom aktívnom režime. To si vy musíte zrátať potom integrálom a musíte uvažovať aj ten aktívny režim. Keby ten mikropočítač nikdy neprešiel do aktívneho režimu, tak na tie baterky vydrží 10 rokov. Pri 16 mikroamperoch. Takže keď do toho zarátate ten aktívny režim, v tom aktívnom režime sa ale z tých batériek chcúca dosť veľký odber, čo sa týka napríklad aktuácie nejakého relé alebo nejakého zobudenia nejakého bluetoothového modulu a tak ďalej, ktorý beží radovo v sekundách a potom zase sa umlčí. Takže to musíte všetko si zrátať za časový okamih a musíte si vypočítať, videli tú kapacitu tých batérií tým, že čo počas tej práce používate. Napríklad vyjde vám, že keby sme mali 2 amperhodiny a povedzme, že komunikačný modul, keď komunikuje, tak berie 200 mA. Tak to je 10 hodín čistej komunikácie, ktoré utiahnete z tých tužkových batérií. Nejakého GSM alebo Bluetoothového modulu. Čiže po 10 hodinách ste vyčerpali energiu tých batérií. Ale treba si uvedomiť, že vy to zobudzate povedzme raz za deň na 10 sekúnd. Že potrebujete si odoslať dáta, alebo ja neviem, každú hodinu si chcete odoslať dáta a odoslanie dát trvá povedzme, že 5 sekúnd. Každú hodinu. Tak si zrátate, že povedzme, že 5 sekúnd počas 1 hodiny 3600 sekúnd je 1/1000 času, 1,3 času a povedzme, že keď chceme, ako by som to povedal, to je keď chceme vysielať 5 sekúnd každú hodinu a keď dáme krát 0,2 ampera, čo to berie? – 5 sekúnd deleno na 3600. Toto krát 0,2 ampera.
povedzme, že 2 amperhodiny deleno 1000 času krát 200 mA je 10 000 hodín vám vydrží čisto komunikovať 5 sekúnd raz za hodinu. To znamená, že deleno 24 je 416 dní a deleno 365 to je čosi vyše roka. Čiže keď mám nejaké zariadenie, ktoré mi zobudí raz za hodinu na 5 sekúnd tie batérie, ten 200 mA komunikačný modul, tak mi tie tužkové baterky vydržia rok. Tie tužkové baterky vám nevydržia rok, pretože ku tomu musíte ešte prirátať tú idle spotrebu toho zariadenia. Ale tá je pomerne malička pri 16 mikroamperoch. Takže takto nejako si zrátate potom spotrebu a koľko vám to vydrží. Máte nejaké otázky? Ja osobne nie. Dobre, môžeme to ukončiť? Si, hej? Kedy môžeme začať s tým cvičením? Ja navrhujem začať normálne o 1. Dobre? Aby sme mali teraz chvíľu prestávku. Dobre. Dobre. Tak, majte sa, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.